deň, volám sa Simona Baranová a chcela by som vám povedať o svojej ceste a dovolenke v Karibiku. Celé sa to udialo vlastne takto. Môj brat pracuje v istej košickej firme, ktorá mala zákazku v Karibiku, presnejšie ostrov Martinik. Keďže tam bol už dlhšiu dobu, teda vycestoval v novembri 2012 a normálne sa mal vrátiť vo februári, lenže tak to neurobil, pretože chcel využiť možnosť, aby sme tam za ním šli my. Cestovať sme mali 16. marca, práve vtedy, keď na Slovensko dorazila veľká snehová kalamita. Cesta nás čakala večer autom do Viedne, no ráno, keď sme vstali, zistili sme, že vonku sa z počasie stále stupňuje k horšiemu. Fúkal silný vietor, pri každej bránke bol opretý závej a na ceste veľké snehové jazyky. Začali sme byť s mamou nervózne. Keďže sme mali objednaný práve taxi, začali sme zvažovať všetky možnosti. Zapli sme rádio, v ktorom hlásili čoraz viac a viac nepriazných cestných úsekov. Na prepravu sme mali objednaný práve taxík. Začali sme zvažovať ďalšie možnosti, ako sa do Viedne dostať, a okamžite nás napadla železničná doprava. No hneď na to v rádiu hlásili nepriazné úseky na viacerých miestach. Miestami to vyzeralo naozaj bezvýchodiskovo. Mama začala obvolávať všetko a volala aj na letisko do Košíc, aby sa informovala, či by sme sa leticky dostali aspoň do Bratislavy. Keďže to bolo veľmi narýchlo, vyšlo by nás to veľmi draho. Nezostalo nič iné, len dúfať, že sa cesty do večera spriaznia. Tak sa aj stalo. Ráno o 5:00 sme dorazili do Viedne, kde zostávali ešte 2 hodiny do letu. Leto Paríža bol pokojný, no ďalší veľký stres nás čakal v Paríži, kde sme sa museli premiestniť z letiska Charles de Gaulle na Orly. Cesta bola 60 km a času na to zostalo len málo. Nakoniec sme to stihli. Trochu nám odľahlo. No trvalo nám ešte dosť dlho nájsť ten správny terminál, no nakoniec sme to našli za pomoci mladého ochotného taxikára. Let bol pokojný, no trval 8 hodín, ale keďže bolo lietadlo moderne vybavené, každý pasažier mal pred sebou dotykovú obrazovku, takže som mohla počúvať rôzne hudobné albumy, pozerať filmy, hrať hry a sledovať mapu nášho letu. Dúfali sme, že šťastne pristaneme a zvítame sa s bratom. Po pristáti a vystúpení sme sa cítili zvláštne, pretože sme vystúpili v bunde a v čižmách do 37 stupňovej horúčavy. Zvítanie s bratom bolo šťastné a dojímavé. K miestu pobytu sme mali ešte hodinu autom. Prvé pocity z toho ostrova sa nedajú ani opísať. Všade naokolo samé palmy, pestré rozkvitnuté kvety a všade samí černosy. Jednoducho úžasný pocit pre človeka, ktorý ešte takéto niečo nikdy nezažil. Bývali sme u istej Černošky s ďalšími 4 chlapcami zo Slovenska, ktorí tam taktiež pracovali. Nebol to žiaden luxus, no s chlapcami poriadna sranda. Hneď prvý večer sme boli hore asi do 4 rána, keďže o 3 sme sa ešte vybrali na pláž, pretože sme počuli Černochov, ako sa tam zabávajú. Ďalšie dni sme trávili každý deň na inej pláži, no jeden deň z toho sme trávili nákupami, keďže sme sa na pláži spálili a kúpať sa nám už nechcelo. Deň pred odletom sme navštívili aj továren s výrobou rumu značky Pepas a úžasnú botanickú záhradu. Večer sme navštívili plážovú diskotéku, ktorá sa koná len vtedy, keď je mesačný spln, takže sme boli radi, že sme ju stihli. Na tej bolo tiež veľmi skvelé. Po príchode sme sa na terase ešte lúčili a na druhý deň sme vstali asi na obed. Nám už nezostalo nič iné, len sa zbaviť
rozlúčiť sa a ísť na letisko. Keď sme nasadli, polku cesty sme plakali, pretože sa nám domov ešte nechcelo. Všetko zostalo už len spomienkou. A verím, že nebyť toho najlepšieho brata, akého mám, niečo takéto nikdy nezažijem.